No. OK. Som zvedavý. I to dajú klasickú hudbu, jak naschvál. Len preto, že ju nemám rád. Ty koľko to bolo čo? Ty kokot, ako nebudem ma zaujímavať to, ako infarkt som skoro dostal. Čo ti? Inferno Dixanovi sapka a podíva sa po streamu, bro. Napíšte si to niekde. Takže go. 8, teraz hľadáme ešte dvojku. Akože tu boli ešte jedné dvere, ktoré sa dá otvoriť asi. Možno tieto vchodové? Nie. Alebo tieto, skurvené. Na chrbát, tak sme ako spolu asi skončili. Ja a táto hra myslím. Nikto tu nie je, hej, v skrini. Tak ju zavriem. Nikto, hej? Ha! Nebudem sa hýbať, ty kokot skurvený, nemohol som sa hýbať do piče skurvenej. Chápeš? Kurva, nemohol som sa pohnúť. Do piče, zimodávky mám. Fú. Čiže potom mi povieš, či vybehol zajac, hej? Potom mi povieš, či vybehol zajac. Fakt vybehol zajac. Ale buchaj tam do piče. Bez energie do piče. Čolo. Fakt vybehol zajac, jebe ti. Počkaj, do piče, to vybehne ready ty kokot, než zajíc do piče. Pozeraj. Jako to najebalo totálne na hlavu, čolo. Píš do piče, že hoci, že mají autista ako kokot. Fakt mi vybehol zajac, ty kokot. Skala v okne, či ma netrápi? No, tak to nie. To bude stačiť. Idem aj ja s vami, chalani, počkať. Treba palice. Ready. Čo robí si za ready? Ja neviem. Čau Ready, čo robíš? Čo ti jebe Ready, aký dom? Môžem ti zobrať pár kameňov Ready? Pober mu to všetko, sviniákovi. On si normálne sám dom spravil, nejaký bezdiak. Však ale vieš čo by sme mali spraviť? Mu ho prísť zničiť, jak on ničí všetko, ty kokot. No maj, dom sme mali. Čím sa robí ten armor od toho jaštera? Počkaj. Na ňo klikni, ľavým. Nie, nedá sa. Dá, od jaštera sa dá. Aha. Jak si spravil pekla? Vydrž, stávame barák, už sekať drevo už. Mluv to do hry do piče. Nerozprávaj do hry, kurva, jebe ti. Klikni to. Drž piču, stávam barák. Jak si to To tak spravil? bude dole kopcom, jebe ti. Drž piču! Tak nie? Dole kopcom nebudem bývať. Budeš bývať dole kopcom. Ba dole kopcom je to jeba. Jak to stávaš rest? Cez bečko. Do piče, ja som... Ready! Gregor, mohol si s nami ináč, kurva. Ale tam nič nespí, hľadám katanu. Čo hľadáš? Katanu. Čo tu nič není? Veď tu sú nejaké ohne. Jau do piče, tu zjebol na zem. A niečo už znučné ako Nika si prístroj. Climbing X, alebo lepšia To nie skia. piči. Počujem nejaké zvuky jebnuté. Propácam si niekam do piči. Čo tu je kurva? Není tu nič? Tady je cesta, tady. To sú nejaké bedničky. To čo to je, kurva? Chuj ty koko, to čo bolo od nás, čo sa odývalo? Decka nejaké skurvené malé krpaté zas. A ty kokos, To mi dva skočne, kde sme pomôcť. rozsepe do piče. Že sa niekto najísť do piče. Toto spravil oheň. Ja som. Ja som spravil tiež. Dám tam zajaca. Počkaj, ty tam upiekol to decko skurvené, tebe jebe, fuj. Hej. Ty ho ideš zožrať, hej? To neverím, že zežereš.
To zožereš? Poďte tam pozrieť na späť, ide dozerať to decko. Ten tumor Ukáž to. pojebaný, ten tú bradavku ide zjesť. Fuj do piče. To môžeš zjesť? No on vám hodil, dívaj sa. Ty môžeš jesť toho človeka, keď ho zabiješ, môžeš jesť nohy, ruky a to je všetko. No. Dobre, utrel som si hubu do mikiny. Nažer sa prvý. Zožer to. Daj, To žeru. Fuj. pohoda. Orban. Makalach. Makalach! Počnú sa mu ísť dole, rozumieš? Možno tam dvaja. Toto je normálne... Táto OK, som slabý. Dobrý bol, že? Aj ťa trafil. A tak. Nie, normálne na grsanie. Koľko mám fragov? 8. Iba. Sú tam žole na tom longu. Zatiaľ nič. Poďte niekto sem. Já jdu k tobě. Just. Sú už tu, môžu byť za drevami. Alkohol... SAM! Počkaj si to, počkaj, idem odzadu. Si to čakaj. Jaké jednohúbky dostali, čo? Ogery sa baví, čo chce prejsť Resident Evil 7. Zoberiem výpočet, či? Zlý pocit, že oni majú. Môže ísť do trebáka. Ty smoky im jebe v tom méne, kurva už. Behind. Nice. Čo ti na to poviem ako? Auto. Kokotko. Jak Nie je to nejaká extra horovka, ale... Baví to, same bro. Som sám na bečku. B, I think. Yeah, B. No pump on B. B! Fuck is wrong with you? Sám na bečku, ty kokot! Pekne. Pekne. Dobre, no. OK, nemám zbraň. Nemám zbraň proste.
Choď mi do piče! Kde mám žuvačku? Rest, hádam nemáš nervy. Drž píšu, videl si ma zabil, ty idiot. Čo si to jebe? Ešte nie. Ešte nie. Zatiaľ, kým sa ľudne. Či nevydrží? OK. Tak asi nie, že? OK, mohol som mať frak. Kde má pridel budžet? Kam som ho trafil s brokovnicou? Kam som ho trafil s tou brokovnicou, chat? Poviete mi? Koľko nábojov do piče. Ale počúvaj, povedz mi, jak Žebrák, ty kokot. Toto už nie je normálne, ty kokot, jak žijú. Čer, vysvetlí mi to, jak sa to dokáže niekto prežiť. Čo, pozri sa na to. To je jeblá hra, fakt. Tá hra je pičovina jak mňáky. Haló! Kde mám ty kokot? Nejde mi monitor. OK, povedzte mi, kde išli moje náboje. Povedzte mi, kde išli moje náboje, skurvené. Kam išli moje náboje, skurvené? To čo je ako? Čo ti jebe? Kam išli skurvené moje náboje, chat? Povedzte mi. Musím ísť ešte raz. For Honor nemám. Nedám sa vám pozrieť. Ukáž? Či som prehral one, no dobre, vieš, hýbaj sa. Dobre. Zobral som si brokovnicu, hej. 2 náboje, 3 náboje, 4 náboje, 5 nábojov, 6 nábojov. Utekám za ním, že ho idem zabiť, hej. Tu dostane priamy z brokovnice prežil to a 0 nábojov. Grát, prehral som. Nie! Ale áno, rest. Mal si 6 nábojov, všetci to vidíme, vystrelil som, mám 0, gratulujem, prehral som kvôli hre. Tu nie je o to, že ja som slabý, tu ide o to, že ja hrám proti... Stávky, chat, stávky. Som vo Windowse? Halo? Ako... Halo? To malo byť čo? OK. Jo, máme, stop!